príchodu jary patrí aj veľké upratovanie. Pohodené papierové či plastové obaly, plechovky a rôzne iné nečistoty krášlia každú mestskú časť. Aktivační pracovníci kvôli pandémii majú činnosť pozastavenú. V uliciach mesta ich pomoc chýba. Preto členka iniciatívy Čisto v Prievidzi a zároveň aj mestská poslankyňa Kvetoslava Ďurčová prišla s myšlienkou jarnej výzvy 2x2. Keby aspoň každý trošku priložil ruku k dielu tým, že vyčistil čo len malý kúsok mesta alebo nejakého verejného priestranstva, alebo bude venovať aspoň krátku chvíľu tomuto čisteniu. Čiže to 2x2 znamená, že buď vyčistím 2x2 metre, alebo budem venovať tomu 2x2, čiže 4 minúty. Myslím si, že ten efekt pri toľkých obyvateľoch, že by to malo obrovský. Jarná výzva zaujala poslancov všetkých mestských častí a ponúkajú pomoc. Určite sa rád pridám k tejto výzve a zohnem sa pre nejaké tie odpadky, ktorých je na našom sídlisku strašne veľa. A samozrejme, že chcel by som aj touto cestou vyzvať obyvateľov, aby sa tiež prijali k tejto výzve. 2x2 metre alebo 2x2 minúty nie je veľa, každý to zvládne. A je to stále lepšie ako očakávať, že tie smeti sa do rána len tak stratia. Ja sa naozaj veľmi ťažko na to pozerám, keď sa prechádzam po zápotočkoch a vidím všade odpadky, či už ochranné hygienické pomocky, alebo zbytky po alkohole. Pokúsim sa zapojiť do toho, čo najviac mojich kamarátov a verím, že sa k tomu postavia pozitívne. Obľúbeným miestom na vychádzky je pre obyvateľov sídliska Kopanice Lesopark. V čase pandémie ich tam chodí viac ako inokedy a žiaľ s ľuďmi pribúdajú aj odpadky. Každý z nás má právo žiť v priaznivom a esteticky kvalitnom životnom prostredí. To je naše právo, ale neuvedomujeme si, že naša povinnosť je starať sa o toto prostredie a dbať na čistotu. Preto by som chcela túto situáciu využiť na prosbu, aby na najbližšiu vychádzku do lesoparku všetci návštevníci si zobrali vrecko a cestou zodvihli všetko to, čo tam nepatrí. Som presvedčená, že spoločne tak prispejeme ku skrášleniu našej relaxačnej zóny Lesika. V lokalite starej polikliniky sme zastihli poslankyňu Natáliu Svitkovú, ktorá spolu s dobrovoľníkmi likvidovala odpad z okolia. Chceme, aby ľudia si začali uvedomovať, že tá čistota okolo nás je na nás. Takže práve preto sme sa do tohto pustili. Naozaj, netreba to dlho. Obyvatelia to včera naskladali, ozvali sa nám, zabezpečili sme kontajner, hoď tu boli minulý týždeň, čo ma o to viac mrzí, že proste ľudia sú nevšímaví k okoliu. A naopak, o to viac ma teší, keď potom stretnem ľudí, ktorí naopak sú veľmi všímaví okoliu a takýmto ľuďom sa oplatí potom pomôcť aj takýmto spôsobom. Jarnú výzvu neopomenú ani v mestských častiach Malá a Veľká Lehvotka a Hradec. Tamojší obyvatelia považujú upratovanie verejných priestorov za samozrejmosť. Je to trošku také iné, ako je to v meste. By som povedala také špecifickejšie. Napriek tomu, že tu sú len rodinné domy, každý si pred tým svojím rodinným domom upráce po zime, pozameta, vyhrabe. Takže ozaj len ide o tie verejné priestranstvá a s tým, ako my až taký problém tu nemáme ako v meste. Určite sa zapojíme a nápad je to určite dobrý a týmto by som chcela aj apelovať na obyvateľov našich všetkých mestských častí, aby keď aj pôjdu do tej, ja neviem, prírody, zobrali si zo sebou sáčok, igelitku a tie odpadky pozbierali. Dobrou správou je, že na jarnú výzvu 2x2 už reagovalo veľa Prievidžanov a individuálne vyčistili okolie svojich domov. A veľa je aj takých, ktorí to robia pravidelne počas celého roka. Pridáte sa k ním aj vy?